Viem, že The Walking Dead hry tu sú už veľmi dlho a že posledný season bol vydaný v roku 2018, ale nikdy som sa k tejto sérii nedostal. Poznal som ju samozrejme a dokonca som aj pozerával Mename Selassieho, ako hral season 1. Sakra, k zemi! Oh shit, kamoš, chce cukriky zase. Ale bol som strašne krpatý v tej dobe a nejak ma to proste omrzelo, prestal som pozerávať a za to som aj veľmi, veľmi rád, lebo je to podľa mňa najlepší story game experience. Podľa mňa najlepší story game experience. Pre tých, ktorí The Walking Dead sériu nehrali, tak odporúčam, aby odišli z tohto videa, ak to vôbec niekto pozerá. Veľmi vám odporúčam, aby ste túto hru skúsili. Ja som ju kúpil za 4,89 €. Definitive Edition. Hovorím tu o Definitive Edition. Máte tam absolútne všetko. Všetky seasony, DLCčko a Michone. Ani som to nezapol. Ale akože totálna krádež. 4,89 €. Totálna krádež. Čiže kúpte si to. Nájdete si 35 hodín času a užívajte si best story experience in video game. Je podľa mňa. Hej. Keď som začal hrať Season 1, tak som popravde neočakával, že dohrám celú sériu. Nie som veľký fanúšik zombíkov, hlavne tých, ktorí sú vo Walking Dead, že zhnitý, rozpadnutý, kráča kilometr za hodinu, robí len, že poprvýkrát som teraz začal hrať The Last of Us a tam akože ten lore infikovaných a tie stage jednotlivé sú oproti tomuto absolútne iný vesmír. Ale rýchlo som zistil, že Walkery vo Walking Dead sú totálny side characters. Je to proste samozrejme, že sú okolo a tá hra ani popravde není o tých Walkeroch, ale o vzťahoch, interakciách medzi postavami, rozhodnutiach. Čiže na toto som si zvykol a začal som si ju veľmi užívať. Keďže som príbeh Season 1 poznal, tak som si viac užil Season 2 a hlavne The Last Season. Čo ma prekvapilo na Season 2 je, že vaše rozhodnutia nemali až taký veľký vplyv. Hej, možno si myslíte, hej, že táto hra je o tom, že čo si vyberieš ako možnosť, ale tuto, že jedna možnosť je, že toto sa stane, druhá možnosť je, že toto sa stane a výsledok je, že je rovnaký. Hej, že chod za lukom, alebo ho kryj s pištolou. Čiže keď ho kryješ s pištolou, tak zomre a keď pôjdeš za ním, tak zomre. Alebo keď Sarita, hej, zabiješ zombika a zomre, alebo jej odsekneš ruku a zomre, hej. Ale napriek tomuto som sa dosť spojil s postavami a dokonca som aj plačkal, teda potili sa mi oči, hej. Toto sa mi stalo asi 2-krát v živote, že som plačkal pri videohre a bolo to pri endingu, kde sa lúčite s Kennym. Jediný dobrý ending, hej, jediný dobrý ending, ešte sa k tomu dostaneme. Ste pri Wellingtone, Kenny vás prosí, aby ste tam ostali, slzy v očiach, poviete mu, že ostane. Je to veľmi moja obľúbená scéna. Hej, moja obľúbená scéna. Podľa mňa. Moja obľúbená scéna z celej série. Proste Kenny, ktorého poznáte z prvej hodiny Season 1 a takto po tom dlhom čase sa si musíte rozlučiť. Yeah, I'm gonna walk away and I might not look back. Not because I don't want to. I'm real glad to have met you, Clementine. OK. Dobre. Čo sa týka Seasonu 3, The New Frontier, tak o tom asi netreba veľa hovoriť. V tomto seasone je krásne ukázaný dôsledok vášho rozhodnutia v Seasone 2. Preto som aj povedal, že Wellington ending je najlepší ending. Ostatné endingy sú šílený, hej. Kenny ochrnie, lebo sa nezapásal. Jane sa obesí, lebo ju Duch Svätý oplodnil. A zlomíte si prst.
Celkovo to je zlý season. Má to dobré momenty, ale nesedí to do tej proste série. Nedáva to proste zmysel, že to je pokračovanie season 2. Reálne jediné, čo spája The New Frontier s ostatnými seasonmi, je, že tam je Clementine. Aj to, že tam je tá Clementine, trošku aj kazí tú hru. Keď som videl toto, že kto zabil Konrada, tak mi normálne odtrhlo obočie skoro, že som myslel, že mi niečo uniklo, alebo neviem čo, chápem, hej, že zobral Gabe'a a tak tomu dal pištol, ale všetci si vyberieme, že ho zastrelíme, hej, všetci, hej, akože všetci, hej. Reálne som tuto sedí 10%, hej, halo. Je to reálne o tom, že hráčom sa viac páči Clementine ako Cháviho rodina. Ale reálne to nedáva zmysel. Prečo by si Chávi vybral Clementine namiesto svojej rodiny? Ale ako som už spomenul, tak môj obľúbený season je The Last Season, Season 4. Hneď na začiatku treba povedať, že tá hra vyzerá vynikajúco. Hlavne keď to porovnáme s predošlým Frontier, ten season vyzerá proste divne. Keď si porovnáme Clementine zo Season 3 a zo Season 4, tak je to podľa mňa obrovský rozdiel. Že vyzerá, keby bola z plastu, halo. Kinematografia, tak tie zábery, pacing, nádhera, hej. Taktiež v prvých 10 minútach hry sa predstaví nová mechanika hry a to je third person. Je to aj o mnoho viac interaktívnejšie, čiže musíte viacej veci stláčať, hej. To neznie veľmi zábavne, ale je to lepšie ako predošlé seasony. Po jednotlivých epizódach sú aj collectibles, čo dáva trošku exploration, ale je to pekné. Čiže po asi 25 hodinách kúkania na fixované zábery som si tento third person veľmi užil. Jediný problém je, že musíte si spraviť aspoň meter štvorcový priestor na vašu myšku, lebo tá senzitivita je šialená. Hlavná vec na tejto hre je story, čiže ak ste odignorovali, čo som povedal na začiatku, tak posledné varovanie. Spoiler za 3, 2, 1, BOOM! Spoiler, ešte neviem, čo sem dám. Keď v skratke poviem príbeh tejto hry, tak to znie jak najväčšia hovadina, hej. Hráte za 17-ročné dievča, ktoré sa stará o 6-ročného chlapca, pripojíte sa ku komunite plnej detí a bojujete proti dospelým banditom. Znie to ako najväčšie hovnisko, ale funguje to. V čom ale tento season vyniká je vplyv vašich rozhodnutí na AJ-a. Ako som hovoril, tak v seasone 2 reálne vaše rozhodnutia nemali veľký vplyv na hru a väčšinou som ani nepochopil, že čo znamená, že henten si toto zapamätá. Sa mi páči také momenty, keď ti napíše, že henten si toto zapamätá a potom ten týpek zomre o 3 sekundy neskôr. Tu vaše rozhodnutia, a teraz nemyslím, že len veľké rozhodnutia, hej, že toto alebo toto, ale reálne, že skoro všetky rozhodnutia, ktoré robíte v tej hre, má vplyv na AJ-a. Reálne sa snažíte vychovať malého chlapca v odpornom svete a podľa mňa aj niektoré rozhodnutia ukážu o vás niečo ako človekovi v reálnom živote. Hra vás furt testuje, že čo je podľa vás dobré, čo je podľa vás zlé, čo je morálne, čo je nemorálne. Je to aj možnosť, že si budete sami sebe protirečiť. Čo je úplne unikátne, je, že život vášho partnera, ak ste si vybrali Louisa alebo Violet, je v rukách tohto malého zasrana. AJ je proste furt s vami, furt počúva a učí sa. Je to podľa mňa viac zaujímavejšia a o mnoho viac interaktívnejšia verzia Season 1. Mne osobne chýbalo viac interakcií medzi Lee a Clementine. Čo sa týka ostatných postav, tak tie sú podľa mňa vynikajúce. Lily je známy a veľmi zaujímavý záporák. Ja som vybral, aby AJ ju nezabil, čo je podľa mňa lepšia možnosť, pretože predstavte si, ako Lily príde do zdevastovanej delty, povie, že stratila som loď, stratila som 10 ľudí a žiadneho kida som nedoniesla. Podľa mňa je vybavená, hej. Podľa mňa to je o mnoho lepšie rozhodnutie, ako ju proste zastreliť a AJ je potom taký, že malý diabol. Ostatné postavy v škole sa mi prekvapilo, skoro všetky páčili, až možno na Omara,
pretože v prvých 30 sekundách tohto videa som povedal viac slov ako on za celú hru. A okrem toho, že rád varí, neviem o ňom absolútne nič. A ešte Tennessee je veľmi zaujímavý. Ja som ho veľmi rád, ale proste kvôli nemu zomre Mitch a potom ešte môže zomrieť váš partner kvôli nemu, lebo Mini sa ukludníme, hej. Počas hrania 3. epizódy som začal rozmýšľať nad endingom. Popravde som očakával, že Clem bude kusnutá. Je to Walking Dead, hej. Je to posledný season, totálny koniec série, hej. Očakával som to. Ale myslel som si, že budem mať viac možností na ending. Nedáva to veľmi zmysel, hej, že prečo by boli viac možností na ending. Keď je to posledný season, tak malo by to mať len jeden ending. Dobre, sorry, ospravedlňujem sa. Ja som si myslel, že budem mať možnosť, že AJ zabije Clem a pôjde žiť do školy šťastný životík, alebo ju nezabije a obaja budú zombici, tak ako tí zombici na začiatku hry. Čo by bolo akože celkom naozaj pekný taký... Neviem rozprávať. V epizóde 3 je dosť ukázaný lore Jamesa a jeho snaha humanizovať zombikov. Preto to som si aj myslel, že budem mať proste takúto možnosť ako ending. To je jedna negativita last season, že Jamesov lore mi prišiel dosť odignorovaný a zbytočný. Že nič sa nestalo. Proste typek zomrel len v mojom playthrough. Preto som si myslel, že proste bude jeden ending, ako sme obaja zombici. Ale akože endingu som bol celkom blízko. Až na to, že Clementine prežije. To akože mohol očakávať tento ending, fakt neviem. Očakával som, že ma viac aj dojme tá scéna, ale prišlo mi to trošku príliš rýchle. Nemal som aj dosť tak času na to, by som reálne plačkal, hej. A teraz keď na to pozerám, tak dáva to aj zmysel, že to nebolo príliš natiahnuté, keďže Clementine nakoniec prežije. Čiže dáva to zmysel, že to nebolo príliš natiahnuté, ale reálne kebyže mala zomrieť, tak by som to natiahol, aby ma to pekne porane emočne vyžmýkalo. Popravde mne nevadí ten ending, je to veľmi pekný ending. Bolo by lepšie, kebyže zomre? Bolo. Mala zomrieť? Áno, mala zomrieť. Ale keď si zoberieme, že to je reálne totálny koniec série a zoberieme si ešte, že v reálnom živote to štúdio počas robenia tohto skrachovalo a ledva vedeli dokončiť tú sériu, tak ja som popravde rád za ten koniec, že vedeli takto zničiť ten začarovaný kruh. Ak toto niekto pozerá, tak mi napíšte, že čo si vymyslíte o The Walking Dead a že či aj vás The Last Season takto odpalila ako mňa, lebo som tu jediný debilko, ktorý rozpráva o 7-ročnej hre. Neviem, napíšte. Ďakujem za sledovanie a idem ja. Vidíme sa.